Ahojte, zdravím vás a dnes si ideme pozrieť tiež nejaký príbeh. Ďakujem vám za vaše milé komentáre. Som rada, že máme sem tam spolu takúto srandu. Niekedy to vyjde, niekedy proste nie. Máme tam aj ťažké energie v tých výkladoch, takže je to také, že keď sa to prestrieda, tak nám to trošku odľahčí. A myslím, že každému sa tak trošku pýta ten humor do života. Takže keď si vás to nájde a máme tam takéto nejaké energie, tak dúfam, že vám to spraví krajší deň, aspoň trošku. No a teraz ideme na príbeh. Dobre, máme tu niekoho osvietenie, niekomu dačo docvaklo, alebo proste niekto pochopil nejakú vec. Alebo pochopí, ale už v tomto momente je možné že tá energia je už reálna, hej? Poďme ďalej. Môže sa to týkať, hej, konkrétne ženy, alebo to môže byť niekomu niečo docvakne o tejto žene, hej, takže ideme ďalej. No asi áno, asi tu bude nejaký muž, ktorý musel niečo pochopiť o tejto žene, pretože sa díva na ňu a ide nejako pomalým krokom, pretože tu máme toho rytiera minci, aj keď sa mu asi nechce to prijať. Nechce sa mu prijať to, že... Dobre, to vidíme, dobre. Pozrime sa ešte na toto. Tu je zdôraznené nejaké proste pozitívne. Niečo veľmi pozitívne. Ešte je to potvrdené šťastím, lebo 10 pohárov a potom tu máme proste to slnko. A ten muž ako keby ona bola pre neho zdrojom toho šťastia. A on, tým, že ona ho nejako, neviem, môže byť, že ste prerušili kontakt, alebo proste nie je tu niečo. Pozrieme sa, čo je medzi nimi. Bolo tu nejaké želanie, ale bolo tu od toho želania upustené. A teraz ten muž sa musí pohnúť ako keby za vlastným šťastím sám. Pretože máme tu jeho cestu preč, hej, tu aj tá 6 mečov naznačuje, že on musí od tej ženy, musí ju opustiť. Musí sa jej vzdať. Musí od nej odísť. Proste niečo také sa tuto nám ukazuje. On musí ako keby hľadať bez nej v živote to šťastie. A tu je ten blázon a on, tuto je naznačené, hej, tuto máme toho Vincenta, toto sú inak ako s umeleckými dielami karty. Sú celkom zaujímavé, hej, je to tento tarot. No a tu máme toho Vinca, maliara. No ale on má tuto nad hlavou jedno slnko a ešte druhé slnko. A tuto stojí muž, ktorý má tú túlavú topánku. Ako musí, ako tuto to urobil aj niekto iný a začal tú svoju cestu a splnil si to svoje
šťastie, hej, naplnil si to tú svoju vlastnú túžbu po tom šťastí, tak tento je tu pripravený na to. To poznanie tu bude pokračovať s tým, že nezávisí na tej žene. Niekto to tu musí pochopiť, hej. Nejaký muž tu má pochopiť, že on nemá svoje šťastie hľadať v tej osobe. On si musí naplniť vlastný ten pohár, musí to dokázať najprv sám, aby mohol priniesť do nejakého vzťahu potom nejakú krásnu harmóniu, hej, alebo niečo také, že aby nebol závislý na človeku, aby tam nevznikali tie také toxické väzby a také veci. Hej, toto sú také učenia o láske, že málo vzťahov funguje tak, že tí partneri to chápu na tej úrovni. Hej, to sa všetci len učíme. Ako celosvetovo sa v tých vzťahoch ľudia učia, cyklia sa v nejakých tých svojich lekciách, hej, a proste nejako sa snažia tomu postupne tým vývojom rozumieť, hej. Takže pozrieme sa teda, čo ďalej. Dostane sa do fázy, kedy sa mu podarí, ak sa vydá na tú cestu, určite príde na to, že to srdce a ten rozum tam musia fungovať vzájomne, hej? Že v tých vzťahoch je to dôležité. Lebo väčšinou ženy prinášajú do vzťahu proste tie pocity, hej. Oni sú väčšinou tie také emotívne a chlapi sú väčšinou tí racionálni, hej. A nehovorím, že všetci to tak majú, hej, ale väčšinou to tak býva. No a tu ten muž práve na tej svojej ceste za tým vnútorným svojim uspokojením má pochopiť toto, že takisto, ako aj keď žena hľadá ten istý pocit, ktorý sa snaží, hej, ona tiež pre seba nájsť, to isté, aj to srdce, aj ten rozum sklbiť dokopy sa vyžaduje aj od neho. On to tiež musí pochopiť. Nemôže to byť tak, že napríklad jeden si v tom vzťahu prejde na tú duchovnú cestu, hej, že pochopí to, že tam sa vyžaduje viac, prináša do toho vzťahu a ten druhý bude ako pasívny, hej, tak to zase potom tiež nefunguje. Tie vzťahy sú tak či tak potom nevyvážené. Myslím si, že to bude ťažké pre neho. Bude to ťažké. Bude o tom skôr rozmýšľať, bude ho to možno aj iritovať nejakým spôsobom, že prečo sa mu to možno takto deje, ako sa mu to deje, alebo ja neviem, hej. Bude chcieť byť taký, ako, že s tým nebude chcieť robiť nič jednu chvíľu, hej. Bude sa cítiť ako uväznený, hej, v nejakom procese, ktorý sa nebude chcieť pohnúť ďalej, hej, že pre neho to bude taká výzva, že ako málo kto sa dá na tieto
duchovné cesty. Hej, to je také... No, vyžaduje si to viacej zapájať seba do toho, hej. A to, čo v podstate tá duša nám chce naznačiť. Ale... Dobre, pozrime sa ešte, čo nám tu chce výjsť. Tá žena bude určitou inšpiráciou, hej. Bude inšpiráciou, hej, že ten muž sa bude dívať na to, lebo ona tu už v tom procese sa nachádza. Ona tu plne sa otvorila niečomu, lebo tu máme tú 8 palíc a ona si tu ide na tom koni, kde ten svoj svet má na tej palete a už sa to tam nejakým spôsobom realizuje. Vie, že ona takisto mala tam nejaké tie fázy, hej, lebo máme tu 9 palíc. A ten proces prináša zdolávanie prekážok. A veľkých, niekedy proste je to aj nepríjemné, hej, čeliť tým svojim nejakým nedostatkom alebo mať odzrkadlené nejaké tie veci. A vedieť sa cez to preniesť, prejsť to, uvedomiť si to. Máme tu ešte kartu mága. A ten muž tomu bude čeliť. Toto je presne tá tvár. Jak ho tu máme? On bude čeliť niečomu, čo je väčšie než to fyzické telo, hej? Čo je v tej duchovnej sfére tam ako iný svet, hej? A on sa s niečím bude potýkať. Určite. Ak to nebudú nejaké drogy, tak to bude táto duchovná cesta. Dobre. Neviem, no. Každý si to nejako asi prejde. A keď nie, tak sa tomu úspešne nejako snaží vyhýbať, ale keď si to toho človeka má nájsť v tom konkrétnom živote, tak si ho to nájde. To volanie tej duše je často také silné, že tam sa jednoducho dostanete do niečoho, do čoho ste sa asi nechceli ani tak dostať, ale proste nejaké učenie tam, keď má prebehnúť, tak to prebehne. Dobre. Vidíme tu, hej, ten progres. Ako tu máme toho mága, kde sa bude čeliť tomu procesu. Ak sa inšpiruje tou ženou, hej, že ak sa jednoducho tiež dá na tú duchovnú cestu, tak tuto je potom ESO pohárov. Kde ona tu je pri ňom, vidíme tam tú ženskú postavu, ona tu je pri ňom ako podpora nejaká. On tu stojí síce skamenelý, s tým pohárom miesto hlavy, hej. Takže toto je také zase symbolické, hej. On bude mať plnú hlavu tých emócií. On si bude uvedomovať aj to, čo si doteraz napríklad nedokázal uvedomiť. Hej. Bude sa tu tak trošku topiť alebo bahniť v tých svojich emóciách. A možno sa bude aj očisťovať určitým spôsobom, hej. Ten mág, tam bude tá energia toho mága, hej. Tam bude plne prítomná a bude sa tu niečo očisťovať, niečo sa tu bude realizovať v rámci toho uvedomenia
niečoho, čo ten človek má o sebe vidieť, čo si má zvedomiť a čo má pochopiť. Tá žena tam bude dávať silu tomu mužovi. Pozrite sa. Ako nám tu. Tuto vyšlo ako taká malá, hej, nevinná. Ako taká sprievodkyňa počiatočná, hej, na tej jeho ceste. Tu na to silnie, ako môže byť, že sa tu bude očisťovať pre toho muža niečo, čo sa týka vzťahu so ženami, pretože je tu cisárovna a to môže byť aj vzťah s matkou, vzťah s určitými ženami, ktoré sú v pozícii autority, ktoré ten muž mohol vnímať ako mohol mať zlý pohľad na vec v nejakých situáciách so ženami. A toto sa bude liečiť. Toto sa tu bude určite liečiť u toho muža, lebo pozrite sa, tuto je ako matka a tiež nejaké dieťa. A toto je tu silne aj s tou vládkyňou. No určite. Ktorí muži si toto nájdu, tak mi prosím vás tam dajte vedieť, že či sa toto týka nejakým spôsobom, hej, nemusíte mi tam nič rozpisovať, len proste, aby som vedela, hej, že pretože toto mi tu ide ako pre určité typy mužov, ktorí vstupujú, ako sme si to tam už v jednom výklade som hovorila, že muži sú v liečení, hej, a že ženy sú svetlom. A teraz títo muži, tuto máme ako keby pokračovanie toho čítania, že sa tu ide liečiť, alebo už sa lieči ten vzťah so ženskou postavou, alebo konkrétne s matkou, starou mamou. Proste tie vzťahy medzi týmito figurami, hej? Takže no, máme tu eso minci, kde z toho vajíčka tam nám tuto nejaká plachetnica je vidieť, hej, ako to tam rozpuklo, takže tu tá cesta už začala, hej. Vidíte, to vajce je prasknuté, to liečenie tu je naznačené, že sa to začalo diať. Takže ja som rada, pretože všetky tie nezdravé vzorce alebo tie také veci, ktoré tam treba liečiť, je dobré, keď príde na to čas a proste, keď aj ste chorí, potrebujete sa vyliečiť, hej, potrebujete nejakú medicínu, tam jednoducho ten proces na to, aby sa niečo liečilo, je z nejakého dôvodu predsa. Takže toto bolo veľmi pekné čítanie, som rada, že to tu mám potvrdené, vravím ako také pokračovanie a teším sa zase na budúce. Ahojte.